Tak, čaute hoši, vítam vás opäť po nejakej tej dobe konečne u Minecraftu. Tentokrát som tu opäť s tým Lexíkom. Nazdar, nazdar. A sme si zvolili jednu takú fajnovú mapku. Diversity, čo má byť proste... No, vysvetlí to Timo, lebo ja to ani nepamätám popravde. To complete the monument, bude to rôzne challenge a budeme robiť toto challenge pre voľmi a musíme získať z každých challengeov tu, jak vidíte. Ja by som to zdržoval, možno zrovna do hrania. Recommended guide. Aha, dobre, toto je to vysvetlenie. Tu mám poznám, keďže som ju hrával možno pred 3 rokmi už, ale nepamätám si nič z toho mapy vôbec. Poďme ďalej, poďme sem. Áno, áno, ideme ďalej. A to na to challenge som ti hovoril, poslám kúknu na challenge. Introduction, adventure, arena, trivia, parkour, ježiň, parkour. Práve jediná vec, ktorú neviem. Tu keď pôjde to introduction. Musíš hodiť voľnú do česty. Do česty, áno. Teraz ju máš ty. Áno. Dobre, dal som to tam. Analyzing item, please step back. Dobre, a teraz kúkaj, čo stane. Kúkaj tam, kúkaj do stredu, čo stane. Aha. No, poďme hore. OK. A tu máš rôzne challenge. Tak ideme tú arenu. Vyber si, na čo chceš ísť. Arenu ideme. Máme arenu. Na prvý part je arena, OK. Introductions, to... Aha, čo som tady jednak vybrač. Aha. Dobre. Enter arena. Ešte sa vyzbrojí, ne? Áno, poď. Aha, sa čudom, že zbroj ako nedali. No poďme. Joj. Si lepší. Ježiš, ja sa budú spávať na strede. Ale vidno, tak. Ako dajú sa zabiť, hej, sú to celkom... Mňa sa lepšie PvPčko je vy na 16. Instagram. O, ja som to zvyknutý na to novšie verzie hrať už. Bacha, aby ťa nezabili. Nie, mne sa je internet strašne, neviem prečo. No, však aj na mojej obrazovke sa. A ja skapem. To ti zabíj iba jednu, svoju fišku dávaj. Dobre. Počkaj. Berem rebríky. OK, zráme. Ty potvory hnusné. Daj, regenerate. Dobre. A tu revart. Ježi, oni videli, že sem hore. No poďme na dvojku. Ej. Slimeovia. Slime. Ty, najutrnejší mobovia. Aha. Ty vole. Ty tam strojíš uprostred nich proste, ty si... Máš ten internet riadne. Však ja ich nemôžem hitovať, aha už môžem. No, však práve, ty si proste zmrzol na mojej obrazovke, oni tam do teba skákali a o tobo. Je minú. Ježišmaria. Poďme ďalej, poďme, dávaj, dávaj, poďme. OK, idem. Regenerate. Ja zase seria vard. A prečo si nedal armor na seba? Ježiš. Na neho zabudol. Popravde ani ten prvý reward som nevidel. To je si chestplate, ne? Nemám chestplate. Ježiš. Prečo si nezabral chestplate? Pretože som to nevidel. No, mňa zabijú, mňa rozsekajú. No.
pasci. No, ja som vo pasci. Dobre, no teraz som si... Ježiš, vysvíne, hnusné. Odpaľte. Veď to pekiel. Ja si musím predstaviť kontrolku, pretože... Hej, mám... Á, slimeoš, jak si sa s tým dostal? No. Mhm. Ja si musím predstaviť kontrolky, lebo to je hrôza. Sprint, však vole... Ľavý... What? Čo je za nastavenie, bože? Hrôza. Left control. Ktorý človek sprintuje na left kontrole? Ja neviem, ale ja nie. No. Dobrý typek. Toto sú najhnusnejší mobovia, tí vole. Toto zatiaľ najviac damage dávali. Dobre, dobre. Niečo sa deje. Tak snažím... Od... Všetky, počúvaj rebríky, mňa zabijú. Mám jedno HP. Checkpoint. To pit horaj s týmito tu na hnusnými. Vážne ako v politike sa hrabať toto. Politike sa hrabať. No, tak odmena, parada. Prečo to vyhadzujem ja? Stačí ti shiftom na to klik, keď to máš v ruke, tá shift stačí dať. Aha. Ale si regenerate. Áno, áno. Štyrka, čo to je? Zombies. No, nechápem prečo tých zombíkov oni dali skôršie, keďže sú taký basic mobovia, podľa mňa, aspoň. No, pome. Ale. Ja by som na každý part zarobil jednu, toto voľnú. Aha. A vy ste sa jak sem dostali. Čo ty na to? No, to by mohlo byť aj. Skákajú tu z tej druhej arény, ale vážne ako. Jau. Sorry, dal som ich hneď na teba. Dobre, teraz iba čaká na rebrík. Mám rebrík. Dobre, parada. Počkaj. Predtým, kýž poje, čakaj, choď. No choď už ty. Dobre, idem. Regenerate. No. Aha. Čo si dostal? Chainmail. To musíš už na inventár, normálne. Dobre. Čakaj, koľko nahrám mám už? Ježiš. Už to máš. Najzdravnejší mobovia. Ach nie, kostľúci. Máme z toho 3 survivalu. Mhm, hej. Hlavne vojak, jak ho tam zastrelili uprostred toho, ako ho rešil, že... Niekto mu hovoril. Hej. Dobre. Ako dobre, že tu nie je tento combat, ten cooldown na tom. To máš strašne štve. Stačí ti rýchlejšie klikať. Alebo ty minimálny damage dávaš normálne to s tým mečom. Keď nečakáš, aby sa to načaržovalo. Už to stačí zabiť jedného, dobre, už máme rebríky. Aj. No observer, poď prvý. No, idem. Dobre, počkaj, to nahrávanie chcem čeknúť, lebo... To je taká bolesť proste tohoto s tým full screenom a tak. Pozor na creepera, to musíš dávať postupne, nie? Ja viem. Oh. Viem, ako sa zabijú creeperovia. Ale nemusíš ku mne hádzať, hej?
Oj. Dobre, dobre. Ja mám 30 dečka. No, ja tiež už. Ja mám posledný dečka. Ježiš, ty vyhľadaš na mňa. Kokos. Ty vole. Checkpoint. No. Hej, dobre. Nie, internet. Tak. Keď sa, keď ich dostaneš len to, aby explodovali proste v skupine, tak to je fajnové. To je pohodlá zatiaľ. Mhm. Pičáci jedni. Nice. Dali sme všetkých. Poďme, dávaj. Aj, si čak. Observujem pri prvý. Nie! Ure, rýchlo, poď, hore, hore. Dobre. Dobre, dobre, fajn. Dobre, mám boty teraz, chain nové. Dobre, fajn. Chain nové to punky. Ktorýši? Poďme na ďalší. Vyčky, nie! Oh no. Oh no. No! Baka ma poizom. Striga jedna špina ma hnusná. Baba Jaga. Dal mi heal. Baka ma harming. Mhm. Tak. No, ja mám jedno srdiečko. Nie, magia, to sú lektvary. Vale, no tak už. Množia. Vyne hnusné. Karede. No. Jaj. Dobre. Ríc. A to má, áno, som bys. Bez. Poď ďalej. Ešte tých vyčík tam je. Vy hnusní kostlivci, vypadnite. No a kto zničil tu rebrík, ty vole? Pri kostlivcoch. No ja sa odtiaľ to nedostanem bez toho, aby som neumrel proste. No a snažím sa akurát, že to po mne pália. No. Ježiš. Dobre, tým je sekol internet, ono zabili. Dobre, už sa... Hnusná kocka, blbá magmová. Ale však ju zabíš, však hitujem do nej, vole, je blbý internet, disco jeden, špinavý. Áno, popožente ma, tak, fajn. A nestrieľate už do mňa, hej. Kľud! Ty koľko z tých skalpalo tu! Ty vole. Daj si regenerate. Ne, my už musíme sa dostať ďalej, nemáme ďalší checkpoint, lebo to je hroza. Aha, výšky po sebe utočia, to je dobré. To je paráda. A, už sa to otvorilo. Fajn. Dori ti nie. Ty vole, tak to bolo niečo. Čakaj, bacha! Bacha! Dobre, idem dole. Revard. Aha. No, paráda. Paráda, to bolo niečo. Ber si iron chestplate. Berem. Equipujem, mám.
to vyhadzujem väčšine. Spiders, to si od najutravnejší mobovia. Checkpoint? Máme checkpoint? Áno, máme checkpoint. Hnusné arachnofóbie. Satanské stvorenia. Áno, satanské stvorenia. Ako pavúci v Minecrafte sú tí najmenej strašidelnejší zatiaľ, ktorý som kedy videl. Áno. Pavúkov zatiaľ. Takí zlatí vyzerajú. No v Skyrim aj vyzerajú otrasne, sme chceli zvracať, keď proste sa hýbu. Tak Skyrim je celá dobugovaná hra. Není, až tak moc není, ja som to hrával už. Ako, hej, občas sú tam bugy, hej, ale... Však ja som videl taký bug, no je, že typek išiel a do stoličky chodil. mám rebrík. Cyberpunk je ešte viacej zabugovanejší, čo som sa pozeral. Ale hlavne, že ten pečujú. Alebo sa aspoň snažia. Cyberpunk je nová hra. Hej, no tak akurát, že len. Bo 4-krát sa mi zdržilo, hento. Predlžili, že proste ju vydajú hento neskôr. To je horší. Čo je poison. Á, bože, to stý. Ťaskinný, hnusný, špinavý. No, už aj ja mám poison, parada. Ako tak, ktorý si kľudný, hej, keď ich nezautočím. Ale budem mŕtvý už, no. Ja mám jedno srdiečko. Nein. Hnusné poučiska. No jasné, internet, vole, parada. Robíš srandu, mňa... Dobre, ale spadnú na sto. Uhnite cesty, prosím vás. Nemám čas. Troškej spiderom môžeme ísť ďalej. Musné pavúčiky. Rebrík skladám. No, dobré. Nie zas... Ale strašne zavadzajú. Daj si regenerate. Aha. Tak, čo som dostal takého? Jo, hej, Iron Topanky. Topanky Adidas. Adidas. Aha, presne. Spider Jockeys, no. Musíte nájť tento. A čas, koho tam je treba zabiť, chápeš? Hie. Iný jedný. Hie koník, hie. A kúkaj, koho to zabugol do zeme? Ja je videl som, je bugnutý v zemi. Chudák. Dorik, ja skapem. Tak ja som polovicu srdiečok mám. Rašujem, vieš? Mhm, však aj môj brat. Keď mu povie hento v Borderlands 2. Hovorí mu nerašuj, nie, narašuj a skápe a potom hento. Nerujme. Hej, ako jemu to proste nedoplo. Ježiň. Čiže ty stávaj tu ten rebrík, nie? Ne. Pretože... Ja ty môžeš stávať tu ten rebríky. Aha, no. Dorej ti to, ty keď spadol! Tak taký otravný! Ježiň. Ako vážne, pavúci jední špinami hnusný. Dobre, musím... ...tec na regeneration a... Dobre, poď sa nože preč. Pomoc, ja nemôžem stávať, ja už môžem. Máme checkpoint. Neblokujte ma. To je vážne, ty veľa ako Kaufland, prosím, chápeš, keď... Keď sú hento te vypredaj, tak dôchodci sú zoradení, tak... Že cez nich nemôžeš ani hore, ani dole. Tu máš chestplate. No mám chestplate. Máš ten. Ja. Máš nejaký lepší gear. Dobre. Pokračujme.
Čo toto je zač? Čo tu bude? Á, Blazovia. Preto je tu tá voda. Vyhraš na dve hity. Aha. Nie, na tri. Dobre, nehačte po mne bordel. Je tu voda na uhasenie, keby dačo. Ja viem. Ktorý ti? No, dobrý tvý. Nie, som skoro do tej vrstvy. Dobre. Jedné podpadačstvo sa nekoná. Koko, ja som úplne v strede a ich tu zabijam. OK. Ktorý ti mňa zabili? Vole, internet špinavý, hnusný. Jau. Hnusný ohník. Dobre. Dobre, pomeď, pomeď. Regenerate. Regenerate. Reward. Jup. Dobre, idem pozrieť, koľko to nahrávanie ešte ide. Aha, dobre, 22 ešte. Paráda, to je v pohoda. Čo 22 ešte? 22 minút. Dohráme, nie? Hej, však do... Pekle, oni ma vážne zapálili z také diaľky, oni... Čo toto je, toto? Pigman. Hej, ale Blaze ma proste zostrelil hento. Aha. A podpalil. Mám polovičku krička. Jau, to si mi spalo rovno pred... No, jasné. Au, mu sa palil ten hajzelský Blaze. Dobre, ja tu bežím okolo tej arény a sa mi sa prežije, čakám na teba. Dobre. Mám 3 srdiečka len, no 4. A pol. Oni ma idú na takú diaľku, ktorú stranu. To je riadny shitfest. No, zase sa ohnili do pasce. Tí blizovia sú najhorší. Ja tu budem hento za každým, keď skápeš, tak tu budem bežať hento okolo a snažím sa hento zregenerovať čo najviac srdiečok. Zabíjaj ich, tam budeme preč čo najrýchlejšie. No. No jasne, internet isko jeden. Oni keď sa zalagnú a proste hento idú a... Rekt, máš. Hotovo. Vedno tak, Blazov je kľud. Ja už máme rebríky, až musím vás drať. Á, dobre. Odlákaj ich. Čo vy pečienky hnusné? Ja nemôžem nič pokladať. A už môžem. Tak lebo internet. Ping, alebo čo to je za... Revart. Ďalšia úroveň. 13. Oni idú sem hore. Dobre, už nejdu. Né, nejdete sem hore. Ja som Paco. Ja som vyhodil svoj hentu diamantový meč tam dole. Však zober si Revart. Dobre, idem. Kurník aj s týmto. Á, dobre, je tu. No poďme ďalej. Á, Slenderman. Á, Slenderman. Dobre, však. No to musíme ich zabíjať. Ja by som videl, že by sme chodili furt na jedného. To hnusný sviňary.
Ale nebudú nás útočiť ostatní, keď proste hitneme iba jedného. Nie, nebudú. Potkan hnusný. Slendermanský. On sa, sa furt portne, to je také otrávne proste. Kúkaj, portol sa. No. Oni sa väčšinou odportnú, len to, oni majú šancu sa odportiť proste, len to, úplne niekam inde. Však to? Než na miesto, len to, určenia. Aby bojovali s nami. Á, dvaja, čekujte, aha. Také vychrtliny, ty vole. No. Práve že. Aha, za mnou tu je. Aha. A traja idú po mne. Choď preč. Ty hnusná potvora. Chceme tu traja. No však, práve že. No. 3,5 srdiečka mám. Ja mám 4. Ja sa zregenerujem, sa počkám, keď sa zregenerujem. What? O, tu čo je? To, dobre bolo. Aha. Ja som chytol dvoch naraz! Nice. Aspoň myslím teda, že hej. Dobre, skápal. Koľko ich presne potrebujeme zabiť? Ježiš Kriste, ešte piatich. Tak pravo to máš, pravo to máš. Aha, hej, viem. Pravo v strede. Dobre, dobre. Už, dobre, ja som myslel, že proste to počíta iba koľko sme zabili. Už ma dvoch. No jasné, že sa otvorčí na strechu. A ja mám malo životov, no nechaj. Tak. Nusák. Ja som, že sa odportí na streku, ty vod. No a internet, parada. Vytvorá! Nie. Checkpoint máme asi, či? No, ďalej som. Tu tí Blazovia. No? Som ďalej. Práve cez Pigmenom prechádzam. Ktorí na mňa utočili aj proste bezdôvodne, díky. Teraz som vás ani nehytol! A ja sa prepadám na textúrov. Dobre, už nie. A, dva Blazovia zbugnutí hento v zemi. Tak lebo prečo nie? Dobre, sememe tých Endermanov a už potom to môžeme končiť, nie? Čo myslíš? Tak ešte ďalej hráme, nie? Dokým nedáme tú arenu. Ale vážne to ty vole, to... Ale tam prídem k tomu rebríku a nemá. Proste zalagnutý internet šup a... Viem sám asi hrať teraz. Bojovať. No, a ja sa prepadám textúrou. Jej. Ja sa prepadám textúrou. No, ja musím s tebou vysať na tú arenu, to je v ríti. No ale ja sa prepadám na textúru, no už som tu. Do ryti! Mne zobrali meč! Aký? Ja tu hrám bez brnenia! Ty vole, no. To je paráda. Víte, skvelé to nie nám bolí. Ja mám
Brnenie, ale nemám meč, aj to je Enderman. Dobre, pikmeni už. Ja som zabil Endermana holou rukou. Ako... Čo sa stalo s Reverikom? Prečo tu chýba hento jedna? Kde? Pri tých pikmenoch. Oni lezú hore, oni sa snažia dostať hore. Jeden Rebrik tu chýba. Ja nemôžem sa dostať hore, mám to zničiť či ako? Aby som vyšplhal hore. Nejde. Nejde proste. Mne to nejde rozbiť. Pozor, observer. Pygmeni mi to zavadzajú. Jau. Pygmen, ako dole. Pygmen. Buďte naštvaní na neho, nie na mňa, však... Oh. Zober si rebríky z tých strán a choď. Dobre, mám. Nemám normálne... Boostuj hore. Dobre, mám. Hotovo. Regenerate. Cez tú endermanskú arenu sa dá celkom ako ľahko dostať, stačí sa vám pozerať na zem. Nemusíš proste sa prebojovať cez tisíc zase. Mám meč. Ja neviem, prečo som ti hodil. Pozor na tých Wither Skeletonov, tu si strašne... ...hope. No. Ja ono už ma hitol hezol. Už sa poskladávaš. No a ja už. Paráda. Už iba jeden. No. Nič sa nedieje. Aha, otvoril sa. Pozeraj, observuj, poď sem. No. Dobre. Dobre. Á, máme ešte hotovo voľnú. Áno, máme hotovo, fajn, parada. Pozeraj na arena, kde je arena? Tu je arena. Ako, vidím arenu, hej. Čup. Dobre. Dobre. Hej no, to by nám stačilo pre tento dnešný diel, čo myslíš? Jasné, že aj, dobre. Takže ľudia, ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite zanechať like, ak sa vám páči moja tvorba, tak zanechajte odber. Timo Lexikov kanál budete mať v popisku videa a jeho skúste podporiť aj, aby mal radosť toho. No a uvidíme sa pri ďalšom videi alebo streame. Tak sa zatiaľ majte a prajem vám pekný zvyšok dňa. Pa, pa.